Tamo šta je nižnje bilo. Pa mama je početka. Jaj! Možeš. Super. Kolesa hádžeš. Kde to hádžeš? Čo sa týka korony tiež. Poďte bližšie. Dobre, takže sme začali. Dobrý deň, milé deti, milí hostia, milí prítomní. Vítam vás na dnešnom dni športovej hry klubov abstinujúcich. Vlastne tieto športové hry sa stali už akousi tradíciou a dúfam, že v tom budeme pokračovať. Deň nám vychádza celkom fajn, takže dúfam, že sa nám... My! Kto je tu z kapky? Jo! Kto je tu zo spolku? Vy! Kto je tu z Fénixu? Nevadí. Kto je tu z Haku? Výborné! Tešíte sa všetci a ráno zakričte spolu hurá! Klapka! Dole odstoj, pozri čo hodí! A však doma to hrávajú, no. Pači, počkaj druhú budavu. Če? Nevadí, to sa ti počí. Dozadu, na tri kroky dopredu, na tri kroky dozadu. Skočím sem, skočím tam, ja sa z toho vymotám. Skočím sem, skočím tam, ja sa z toho vymotám. Na dva kroky dopredu, na dva kroky dozadu, na dva kroky dopredu, na dva kroky dozadu. Dupnem sem, dupnem tam, ja sa z toho vysoko, vymotám. Vysoko, pozemi sem. Dupnem sem, dupnem tam, ja sa z toho vymotám. Na jeden krok dopredu, na jeden krok dopredu, na jeden krok dozadu. Krok sú sem, krok sú tam, ja sa z toho vymotám. Krok sú sem, krok sú tam. Som veľmi rád, že prišli medzi nás príslušníci policajného zboru Prievidze, dobre? Prievidze. Všetkých nepoznám, ale či som si prečítal, lebo sa volá pán náporčík, sa volá Erik. Pán náporučík Erik Gajdač vám povie pár slov k tomu, čo za chvíľočku uvidíte. Nech sa páči. Takže dobrý deň. My sme prišli sem medzi vás z oddelenia služobnej kinológie okresného riaditeľstva policajného zboru v Prievidzi. Zaoberáme sa, máme zatiaľ len
tie základné špeciálky, ako je pes na výbušniny, na zbranie, na drogy a na horľavé látky. Takisto ešte, aby som nezabudol, sú aj psi, ktoré vyhľadávajú mŕtvoly a záchranári. Záchranári, tí sa väčšinou používajú pri hľadaní detí, ale tak aj stáva sa, že nás posielajú aj. Ja sa otočím a to tršal. 4 kroky dopredu, 4 kroky dozadu, 4 kroky dopredu, 4 kroky dozadu. Pozri sem, pozri tam, ja sa z toho vymotám. Pozri sem, pozri tam, ja sa z toho vymotám. Na 3 kroky dopredu, na 3 kroky dozadu, na 3 kroky dopredu, na 3 kroky dozadu. Skočím sem, skočím tam, ja sa z toho vymotám. Skočím sem, skočím tam, ja sa z toho vymotám. Na dva kroky dopredu, na dva kroky dozadu, na dva kroky dopredu, na dva kroky dozadu. Dupnem sem, dupnem tam, ja sa z toho vymotám. Dupnem sem, dupnem tam, ja sa z toho vymotám. Na jeden krok dopredu, na jeden krok dozadu. Krok sú sem, krok sú tam, ja sa z toho vymotám. Krok sú sem, krok sú tam, ja sa z toho vymotám. 4 kroky dopredu, 4 kroky dozadu. 4 kroky dopredu, 4 kroky dozadu. Pozri sem, pozri tam, ja sa z toho vymotám. Pozri sem, pozri tam, ja sa z toho vymotám. Na 3 kroky dopredu, na 3 kroky dozadu. Vymotám. Chcel veľmi pekne poďakovať a veľmi zatlieskajme psíkom aj pánom policajtom. Ako vidíte, že treba poslúchať. Už prišli aj hasiči, ale môžete sa kľudne, ak chcete ich pozrieť na auto, na ukáč. Príslušníci hasičského záchranného zboru Slovenskej republiky. Pracujeme pod sekciou ministerstva vnútra, takže sme štátni zamestnanci. Momentálne nás tu môžete vidieť v tejto osádke 1+1. Je to taký štandard pre toto vozidlo. Samozrejme máme aj iné vozidla, ale o tom trošku neskôr. Pre tých, ktorí asi neviete, my pracujeme 24 hodinové smeny. Ale ak si pekne vyhovia, zábava všade nie, to nás všetkých baví. Je nám spolu stále super a nič nás neunaví. Zábava a všade nie, to nás všetkých baví. Je nám spolu stále super a nič nás neunaví. Na previeskach ako šipa zavesiť sa môžeme. Na hojdačke lietať rýchlo, kto sa neba prvý dotkne. Zábava a všade nie, čo nás všetkých baví. Je nám spolu stále super a nič nás neunaví. Pieskovisko postavíme nedobytné hrady. Koláčiky vo formičkách ľahko zvládne upiec každý. Zábava a všade nie, to nás všetkých baví. Je nám spolu stále super a nič nás neunaví. Naháňačky, tajné sklíše, indiánske boje.
nás dobrodružstva, námorníkov, šíre more, zábava a šandenie, to nás všetkých baví. Je nám spolu stále super a nič nás neunaví. Zábava a šandenie, to nás všetkých baví. Je nám spolu stále super a nič nás neunaví. Komu sa ľúbil Drahoš? Kto vie, kto je Drahoš? Veselo si spievať a na gitare hrať. Daj si
si ruky na plecia, poskoč si a zadrž sa.